Tuto, takto ťahaj, tuto doľavajú, čo nás ťahaj. Nejde to. Takto sa postav bližšie k brehu a ťahajú do dole. Ja ju jednem za šabre a potom už bude dobre. Ja dúfam, že dobre jednúta. Už keď sa zamodal do tých burín do piče. Ako kodvíca. No už ide, už ide. No, nehaj, no pustím, nech ide odtiaľ von. Pustím, nech ide odtiaľ von, no. A to teraz uťahaj pekne. A tam ju priťahni dole, tuto. To čo je? Šťuka? No. No. Ale masek, hej, ty. Keď chytím lánko, tak už bude dobre, ja si zdvihnem potom a... Ty kokot, hen. Ty kokot. Bacha, nech sa neodvadí, kúťa. Bacha, no, bacha, nech sa neodvadí, Jaro. Počkaj, nehaj teda. To ho odplače, keď to chytí. Dávaj, bacha šumu. Aby sa ti neodjebala, no. Odvadila. Píča vyjebaná. Odvadila sa? Ale mám ju. Dobre. Ty kokot, on ako chytil, len. Čo ti jebe? Akurát sa otrhla, ty kokot. Akurát ome ujebala lánko, hen. Chlapci, dobíhej! Ty kokot. Čo ti jebe? Toto je dobré, hej. Daj k tomu niečo, no ja nevím. Daj meter, ne? Meter, Mirka, tam je meter vzadu. To je Algide. Hlásilo, dneska šlopem. Dneska pijeme za rybu. Dneska pijeme za rybu. Ukáž sa krasavico. Áno, pekná si. Normálne, ja by som mu hneď by som mu jebol nekam do mrazáku. Tomu ber na tvoje národky šume. Toto je na Jarové národky, hej. Zajtra si ju vygrujeme. Čo chcem vidieť? Vyťahnite udice. Vyťahni udice. Vidíte, to je nejaký kokot. Sú a pôjdu. Vyťahni udice. Tak sú vyťahnuté. Jaro, dneska máme tu udice. Kokot, no piči. To je zloženou, není? To je práve takto vyťahnite udice. To nikto hen tam netam. Udice sú vyťahnuté všetky. Tak ich schovajte. Ja tu na to mám, už šukajú, to piči. Však ale Jaro má.